Ja som pôsobil posledné 4 roky ako miestny poslanec a v posledných voľbách som uspel ako starosta. Žil som 34 rokov v tejto komunite. Ja som s nimi bol v kontakte dlhé roky. Každú rodinu som poznal osobne a tým pádom som vedel, že aký problém tam majú, čo treba im, ako im pomôcť a tak. Ostatní kandidáti, čo kandidovali tu na sídlisku, nežili tu na sídlisku, nepoznali problém a ostatní obyvateľe vlastne aj tak ich vnímali. Nemal som takú veľkú kampaň, asi 2 meetingy som urobil pre Rómov, ale väčšinou sme sa stretávali na ulici, priamo na ulici, kde sme si rozprávali. Snažím sa presviedčať mladých, aby išli ďalej študovať, pretože toto vlastne rieši ich budúcnosť, lebo ináč bez vzdelania sa neuplatnia na trhu práce a podobne. Tým pádom sa môžu stať aj tými aktívnymi občanmi. Nastúpil som do tejto firmy 1.4.2004. Začal som ako strojník za olovanie a strojník energetických zariadení a neskôr až dostal som sa na plynárnika. Moja rodina získala celkom slušný príjem. Tým pádom sme nemysleli na tie úplne základné potreby. Mohli sme ísť študovať, zaplatiť si školu. Čiže začali sme študovať s manželkou. Po matúrach sme išli na výšku. Dneska sme v druhom ročníku na vysokej škole. Bolo to dosť už náročné, hlavne keď som nastúpil na vysokú školu. Lebo keď som po nočných smenách mal voľno, tak niekedy už do druhej rána som zase sa pripravoval na skúškach. Čiže ja som vôbec asi niekedy ani nemal voľno. Zase som sa dostal na ten začiatok. Tu som sa vypracoval po určitých rokov na nejaké miesto a mal som ešte nejakú vlastne predstavu, čo by som do budúcna robil v tejto firme, preto som aj išiel študovať. Ale zase prišla tá politika. Myslím, že je to úspech, ale nepovažujem sa zatiaľ za úspešného politika. Prečo si chcel byť poslancom? Veľmi zákonná otázka. Lebo som od malička chcel byť stále niečím. Stále si dávam nové ciele a poslanec si myslím, že človek, ktorý vie usmerniť, vie získať, vie doniesť projekt, vie ho odprezentovať, vie pomôcť tým ľuďom, ktorým môže. Rómovia sa nikdy nezaujímali o miestnu politiku a myslím, že dlho ani nebudú, keďže nemajú informácie, že je to pre nich veľmi dôležité. A dlho presviečam aj mladých, aby sme kandidovali viacerí. Čím viacerí sa dostaneme k poslancom, tým viac vecí vieme my pre našu komunitu urobiť. Teraz momentálne riešime dosť závažnú situáciu, čo sa týka osady. Je tam, vyzerá to na odstavku vody, minus 35 000 eur pre ľudí. Takže angažujem sa v tom, aby tá voda nebola odstavená, aby ľudia mali vodu, keďže je to základná nejaká činnosť, aby mali vodu. Práve Rudo je jeden z tých ľudí, ktorí boli aj kandidátmi na toho poslanca, ktorý chcel meniť veci. Zatiaľ sa v Moldave táto revolúcia ohľadom tej rómskej otázky nekonala, ale vidím to len v tých posledných 4 rokoch. Preto som neúspel ako poslanec, lebo mal som podozrenie na kupovanie hlasov v tých lokalitách, kde som ja kandidoval. Pracujem s deťmi. To je aktivita, ktorá je moja, ktorú ja mám rád a ten úsmev, ten tanec, nič viac k tomu človek nepotrebuje. Proste ja to nerobím preto, aby som sa odprezentoval, ja to robím preto, lebo cítim sa dobre medzi tými deťmi a ak z tých detí vyrastie jeden Rudo Rusňák, ja som vyhral a mne to jedno. Ak sa pýtam rodičov, matiek, že prečo si neposlala detsko do školy, odpoveď tak aj tak z neho nebude minister. Ale tie deti, napríklad tie, ktoré ste videli tam, tie deti chcú byť ako niekto. Poviete, ja chcem byť taký ako ty, ja chcem byť taký ako učiteľ, ja chcem byť taký ako neviem čo. On ti stále niečo povie, lebo vidí ten pozitívny príklad. A na Slovensku žiaľ pozitívne príklady nejak nejdu dopredu.
Najskôr tie zlé vidíme Vrbnicu, vidíme Moldavu, nevyšetrené veci a potom sa bojíme ísť do ulic. Bojíme sa prejsť a na čo pôjde potom do školy. Pre neho to nie je význam. Pri tom základ je vzdelanie. Bez vzdelania sa nepohneme. Hovorím mojim kolegom v práci, že čo ty, tvoje deti, a jeden je, že môj je doktor, ale môj bude europoslanec. Ten sa smeje, že prečo? Prečo nie? Ešte není. Brusel, nie? Áno. Ja som v Bruseli stále nejakým spôsobom viditeľný, ale nie politicky, ale tak by som povedal, že funkčne. Ja som v správnej rade európskej siete takých malých romských organizácií. On tako v názve má, že Roma Grassroots Organizations, to vlastne naozaj sú tie, ktoré robia v teréne. Ak by som mal riešiť, že či politik alebo aktivista, tak asi som aktivista a aj by som ním zostal, keby som aj išiel do politiky. Stana si pamätám ešte v čias, keď sme boli všetci mladí a pekní a Stano mal také obrovitánske háro, ako na tých fotkách za nami vidno. A Stano bol stále jeden z takých najvýraznejších ľudí, čo sa týkalo NDI tréningov a workshopov. Ja si myslím, že tak ako veľmi nechcel ísť do žiadnej politickej participácie, tak nakoniec asi on sám v sebe nejak usúdil, že je to veľmi potrebné na Slovensku. Hlavne tí mladí Romovia by mali byť oveľa aktívnejší. Hello, my name is Hans Zimmer. I'm a Hollywood composer. And in 2011 I decided on a musical adventure. I wanted to record the great musicians that exist in Slovakia in the Romani community. And I went to Slovakia. And instead of just finding musicians, I found a whole community. A community in need of a voice. A community in need of a champion. I met Stano Daniel, who is that champion. And one of the things I realized about Stano was he was always on his people's side. He wasn't going to leave their side. On May 24th, please consider voting for Stano Daniel. Stano will be an ideal member of the European Parliament and speak for his people, the Romani people. Prvýkrát kandidoval minulý rok v rámci európskych volieb s tým, že je úplne prvým Rómom na Slovensku, ktorý kandidoval v týchto voľbách. Dostal som tú ponuku z hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti prostredníctvom Petra Poláka, s ktorým sme sa poznali veľmi dobre z aktivistických čias. Predtým som na niekoľkých x školeniach hovoril mladým Rómom a Rómkam, že musíme byť tam, kde sa rozhoduje, musíme sa zapájať do občianskeho života, musíme byť aktívni. A mal by som z toho veľmi zlý pocit, tak by som teda ja tú možnosť nevyužil potom. Tie voľby boli poznačené hlavne tou extrémne nízkou účasťou a ja som prehral na tom, že sa mi nepodarilo dostať k voľbám tých, ktorí by inak nevolili. Čakala som podporu od tých, ktorých Stano dlho rokov pozná, dlhoročne. A tam, kde som to nečakala, tak tam to bolo dobré. Keď sa ma pýtali niekde v teréne, že a čo pre nás budeš robiť, ja som im nevysvetloval tie zložité technické procesy, ako sa prijíma legislatíva v Europarlamente a kadiaľ, všadiaľ to ešte prechádza. Toto som nerobil. Robil som to, že som ich upozorňoval na to, že ak tam ja budem, tak tam budú mať svojho človeka a vždy to pomáha. Charakteristika kvalitného politika je úplne iná než charakteristika toho, kto vyhrá voľby. Tá kampaň musí byť postavená na niečom úplne inom, než čo potom chceš presadzovať. A ja som urobil asi tú zásadnú chybu, že som to spojil. Že to, čo som chcel potom robiť, tak tým som sa snažil aj osloviť ľudí a tomu ľudia úplne nerozumejú asi. A druhá rada
staviť na ľudí, ktorí sú rozhodnutí zvoliť. Hľadať tie témy u tých ľudí a nemáme jednoducho tie štruktúry, my nemáme tie kapacity na to, aby sme dostali tých nevoličov k urnám. Tam je kupovanie hlasov, tam sú rôzne manipulácie, s týmto sa nedá. A tretia rada je vo chvíli, kedy ťa to napadne prvýkrát, už na tom začni robiť. Lebo my, jednoducho je to tak, my nevieme, v tej našej téme nie sú veľké peniaze, my nejdeme stavať diaľnice alebo neviem čo. Nemáme veľké peniaze, nemáme tie siete tak podrobne vybudované, jak veľké politické strany. My, čo máme, je ten čas. To je jediné. Môžeš začať o mnoho skôr, dobehneš to. Stále probíhá organizace průjezdu sanitky. Tak teď už někdo přišel na tribunu, takže přece jenom vrátíme tam slovo. Občanské iniciativy. Doktor Emil Ščuka. Zdravím všechny občany a opravdové vlastence Československé republiky. I my, Romové, se řadíme k vám, k občanům a k vlastencům. V této vlasti jsme se narodili a chtěli bychom zde žít. My zde nejsme na smlouvu jako zahraniční dělníci. My tady budeme žít a chceme žít tak, aby jsme se nestyděli a aby vy jste se nestyděli za nás. Tak, aby děti vaše i naše byly jako bratři a sestry. Podporujeme Občanské fórum. V roce 1969 v srpnu si Romové mohli díky tomuto uvolnění poměru založit u nás první romskou organizaci, vlastně ten svaz cikánů Romů, který měl směřovat nejenom k podpoře romské kultury, ale právě i k politickému zastoupení Romů ve státě. Čili Romové se chtěli podílet na řešení svých záležitostí, ale už postupující normalizace ten svaz smetla, stát ho zlikvidoval. Je to známé, že prostě Romové se zapojili do Občanského fóra hned v prvních těch revolučních dnech a lidé cítili podporu Romů a Romové naopak cítili podporu majority. Pak to teda úplně zhaslo i v souvislosti samozřejmě s tím celospolečenským vlastně odpadnutím nebo averzí vůči Romům, která se začala stále více prosazovat, což bylo i pochopitelné v souvislosti s tržními mechanismy, které se ve svobodném státě stále více prosazovali a v souvislosti s tím Romové nevzdělaní, nekvalifikovaní byli ti první, kteří o tu práci přišli a tím pádem samozřejmě nepracující vrstva společnosti padá na sociální dno. Mezi Romy je i disident, ačkoliv právě nechce, aby se zveřejňoval jeho původ. A ten sám mi třeba napsal, on je i literát, prostě docela úspěšný, a napsal mi, jak to pro něho bylo těžké, jak ačkoliv to nikde nepřiznávala, bylo to přesto na něm vidět, jak všude mu to lidi dávali najevo, dokonce i v americkém kongresu, kde by si myslel, že ne, tak je to tak prostě, že ty předsudky tady jsou velmi hluboko zaryty mezi lidmi a i lidé, kteří se domnívají, že vlastně nemají žádné předsudky ve vztahu k Romům, tak trpí jakousi takovým zjednodušením vnímáním v případě Romů a kolikrát slyším, že i vzdělaný člověk, Romové přece geneticky to mají takto a zaslechne to člověk i od vzdělaného psychiatra. Musím říct, že jsou to opravdu báchorky, no, ale velmi rozšířené. Když jsem poprvé vstupovala do té sněmovny, do místa, kam mohou přijít jenom poslanci, musíte předložit poslanecký průkaz, aby vás tam pustili, tak jsem si všimla, že jsem byla jedna z mála, před kterou se postavila ochranka u dveří, která tam stojí a ptala se mě, kam jdete. A já jsem říkala, jdu dovnitř. Musela jsem předložit ten poslanecký průkaz, ale pak už se na mě kluci zvykli. Můj vstup do politiky začal tím, že jsem vlastně pracovala na úřadu vlády jako výkonná místopředsedkyně úřadu pro záležitosti romské komunity, kde v té době mým
šéfem byl pan ministr Vladimír Mlynář a oni vlastně v té době společně s Janem Rumlem zakládali Unii svobody, což byla nově vzniklá politická strana. A začalo to vlastně tím, že oni se na mě obrátili, jestli bych měla zájem o to kandidovat do poslanecké sněmovny. A já jsem tuto nabídku neodmítla. Řekla jsem, proč ne, můžu to zkusit. Já se přiznám, že já jsem vůbec takovýhle úspěch nečekala. V podstatě, když se potom četla ta jednotlivá jména na té kandidáce, tak se četla odzadu, to znamená od nějakého 35. místa. A já jsem prostě předpokládala, že budu někde v té druhé polovině té kandidátky a možná na ní třeba vůbec nebudu. A potom, když byly tak okolo 10. místa, kdy už říkali to jméno, tak jsem si říkala, oni na mě museli zapomenout, tam je nějaká chyba. A ono se pokračovalo dál a nakonec řekli to první místo, což vlastně prakticky bylo druhé místo, tak řekli moje jméno, tak já jsem byla poměrně jako velmi šokovaná. V podstatě jsem to vůbec nečekala. Kromě toho, že jsme jakoby měli úspěch v těch volbách, tak jsme všichni slavili to, že se republikáni v čele se Sládkem už do toho parlamentu nedostali. Bylo to takové jakoby dvojí vítězství. A zajímavost, kterou vám chci říct, bylo to, že jsem vlastně se potom později někde dověděla, že jsem seděla ve sněmovně přímo na místě, na kterém seděl Miroslav Sládek. Jo, takže vlastně to byla docela jako zajímavá symbolika, takže ta výhra byla několikanásobná. Být politikem je možná ještě horší než být Romem, protože politici jsou ještě méně oblíbení než Romové. A když tyhle ty věci dáte dohromady, tak je to poměrně jako vražedná kombinace. A jít do politiky, tak na to opravdu musíte mít ten zápal a musíte mít k tomu ten vztah. Musí to být pro vás jako něco, co je pro vás výzva a táhne vás to tam. Moje první politická zkušenost aktivní byla, že jsem kandidovala v evropských volbách, tuším, že to bylo rok 2006 teďka. A to jsem kandidovala za stranu Zelení, že mě oni sami oslovili v kandidatuře vlastně. To byla moje první zkušenost a potom mě oslovili ve volbách do parlamentu České republiky a to bylo rok 2010. Můj první výstup v médiích byl 14 dní předtím, než mě zvolili, takže jsem si to ani tolik jako neuvědomila, do čeho jdu. Že ta konfrontace s těmi politiky, kteří do toho vstupovali se mnou jako lídři, tak to byly jako opravdu političtí matadoři, kteří už jsou léta v politice a mají ty zkušenosti samozřejmě větší než já a jdou za těma, a jdou za jinýma cílama, než jsem šla já. Čím jsi získala to první místo? No to, že opravdu přicházím do ty politiky jako čistý člověk, jakože prostě říkám, že nemám ráda korupci, mám ráda rovnost a efektivní řízení. Já a nebyl jsem to kalkul, že jsi Romka? Tak mohlo být taky, že určitě to mohl být kalkul, svým způsobem, protože je to i mediálně zajímavý. Vemte si, jakože Romka prostě ve společnosti, kde existuje velký anticigánismus, je schopná komunikovat s veřejností úplně s normálníma běžnýma věcma, který lidi nepředpokládají, tak každýho to zarazí, to určitě. Ta politika není jenom o Romech. Jako romský téma je takovýhle malý téma v politice. Jo, vy musíte, pokud chcete obstát v politice, tak musíte umět reagovat na jakýkoliv další věci, jako jsou daně, financování, rozpočet, dopravní infrastruktura, zemědělství a to jsou další témata. Pokud jdete jenom s jedním malým tématem, tak prostě nemůžete obstát. Prosadit se v politice není jednoduchý, ale na druhou stranu třeba jako ta lokální úroveň by možná víc mohla víc oslovit ty lidi, jo? Že Rojka nebyla součástí, ona byla v parlamentu. Kdyby Rojka byla na těch lokálních úrovních, kdyby byla v městských radě nebo byla zastupitelstvu, jo? Víc těch lidí, tak tam by udělali daleko víc změn, že tohle to možná byla chyba, že šli do parlamentu hnedka, kdyby byly součástí obcí. Tak podívejte se na Slovensko, jako opravdu tam ty Romové jsou starostové, místo starosti, že jsou zastupitelstvo a mají daleko větší vliv na ty lidi, kteří je volejí, protože ten parlament je opravdu daleko a než to rozhodnutí nebo vůbec ten vliv, který mohou mít v parlamentu na ty zákony, jak než dojde těm lidem, tak je to daleko a už je volit nebudou.
Zatiaľ sa ukázalo, že rómska téma voľby nevyhráva, ba práve naopak, ako čím je politika agresívnejšia voči Rómom alebo voči menšinám, tak týmto stále dokáže nájsť viac a viac voličov. Vyhráva tá strana, ktorá sa nedefinuje na etnickom základe, to je Most Híd, a už dvakrát sa do parlamentu nedostala tá strana, ktorá sa definuje ako etnická, a to je jeho hlavný znak seba identifikácie, že je to maďarská strana, strana maďarskej komunity, tak to bola premenovaná. Rómska populácia u nás je veľmi diferencovaná. Či už z hľadiska subetnického, z hľadiska vzdelanostnej úrovne, z hľadiska sociálneho postavenia, ale aj regionálneho rozmiestnenia. A nemôžeš očakávať, že títo ľudia sa dokážu v svojich politických názoroch zjednotiť na jednej politickej platforme. Ako má byť aj menšinová, aj pravicová, aj lavicová, aj konzervatívna, aj liberálna, je to veľmi ťažké. No? A potom jediné, čo drží pokope tú stranu, môže byť práve to, že veľmi intenzívne vníma tú hrozbu voči tej menšine, ktorá sa objavuje, a to ich drží pokope, a možno keď tá hrozba pominie alebo už nie je považovaná za takú intenzívnu, tak sa to môže rozsypať. Co môže takováto strana založená na etnickém principu nabídnout celé společnosti? Je toho málo v podstatě. Já prostě věřím v to, že i velké politické strany a ty rozhleděné politické osobnosti, které ty strany vedou, že to jednou pochopí, že cesta k integraci Romů vede přes faktické zapojení Romů do celého života společnosti, a ne přes to, že ty Romy budeme izolovat, založte si svoji stranu. To prostě nefunguje. Potřebuješ aj otvorenost těch politických stran, ano, těch slovenských alebo majoritných. Lebo keď tých ľudí tam nechcú, alebo to vidia ako nejaké riziko, že dobre, tým získame nejaké maďarské alebo rómske hlasy, ale keď to vyrátame a dáme to na vážky, tak vidíme, že viac stratíme slovenských, lebo máme aj takých voličov, ktorí povedzme nemajú až tak v obľúbe tie menšiny, tak to môže byť aj taký politický kalkul, že skôr sú zatvorené, než otvorené tie strany. Dodnes sa nenašiel taký líder, ktorý by vedel presvedčiť Rómov, že je ten naozaj pravý, ktorý by vedeli nejakým spôsobom pomôcť a reprezentovať týchto Rómov. Rómsky politik asi nebude vedieť na prvý krát proste zaujať všetkých, hej? Možno preto, že aj iný, ale to tak vyprchá po pár mesiacoch, hej? Tá inakosť. Čiže ak tí ľudia reálne, ak zastupujú nejakú menšiu, nezačnú adresovať dovnútra, proste stretávať sa s tými ľuďmi a vytvárať sa takéto podhubie a byť s nimi, tak podľa mňa tam ako keby nedokážu uspieť. Peter Polák, ktorý je dnes poslancom za Olano, sa stal poslancom ako keby náhodou, pretože politický subjekt, ktorý ho nominoval na mieste, ktoré spočiatku ani nevyzeralo ako zvoliteľné, ale tým, že tesne pred voľbami došlo k zmenám v tomto politickom subjekte, tak on sa dostal na zvoliteľné miesto a napriek tomu, že jeho preferencie neboli vysoké, stal sa poslancom Slovenskej národnej rady. Tým, že máme v slovenskom parlamente Róma, už je to zase iné. Minulý rok si prvýkrát slovenský parlament pripomínal 2. augusta rómske obete prenasledovania počas druhej svetovej vojny. A toto dovtedy nikdy nebolo. A ja si myslím, že aj takáto symbolická rovina je strašne dôležitá. Je určite dobré, ak sú Rómovia prizývaní k týmto politikám, pretože k tomu prinášajú iný pohľad, iný hlas. Ale nemyslím si, že keby sme mali v parlamente troch rómskych zástupcov, že tá situácia by bola diametrálne odlišná, ako je teraz. Jedna vec je, že môžu byť politici maďarskej alebo rómskej národnosti vo všetkých stranách. Títo ľudia by mohli spolupracovať pri tých otázkach, ktoré sú dôležité pre ich komunitu. Ja mám takový sen teda, jo. To mám takový sen, to som měla s tým Davidem Beňákem, když sme oba dva kandidovali, tak som si říkala, by bylo super, kdybych ja za stranu zelených se dostala do parlamentu, David za Českou stranu sociálne demokratickou, a vlastne by sme seděli v tom parlamentu a my by sme sa mohli spolurečne radiť. To by se mi líbil, tenhle model, kdyby v každej politické strane byl nejaký Róm. Ale
Kalenine sestery korunovácia prejkal Robert Eršilo, sykaňa peto historika, no barvalipe, aj barvalipe nám do Roma. Treba na rovinu povedať, že všetko doposiaľ, čo bolo, zdyhalo. Či už to boli romské politické strany, či to boli mimovládne organizácie, a dokonca aj naše, my toto aj sa seba dáme kľude, pretože myslím si, že seba reflexie je v tomto prípade veľmi dôležitá a je na mieste, pretože nepohol s tým nikto. Povedzme si na rovinu. Zatiaľ nepomohlo nič. Nepomohla vláda, nepomohol spolumocenec vlády, ani jeden, teraz nehovorím konkrétne, není to o osobách, ale o tom úrade. Tak sme skúšali s pánom Ravasom, že čo? Nakonec napadla myšlienka, že teda z tej histórie a identity Rómov vlastne niečo muselo byť, lebo keď pochádzame z Indie, tak určite sme mali kráľov a mali sme nejakých iných takých predstavených. U nás síce sú zavedené funkcie Vajdov, ale tá funkcia Vajdov vlastne vznikla v roku 1790 na základe maďarského šlachtica, ktorý vlastne potreboval také na poliach, čo robia, aby dodával také kápo, že dával pozor na nich a vlastne donášal na tých Rómov a na tých ľudí teda. To znamená, že tá funkcia Vajda je prázdne, znamenalo nič. Tak sme sa rozhodli, čo tak skúsiť, zvoliť si predstaviteľa pod názvom král. Samozrejme, ten král není ako braný ako monarcha, ako predstaviteľ monarchie, ale skôr je by získal takú prirodzenú alebo prirodzenú autoritu a takú vážnosť spoločnosti, a že teda, aby niekto bol taký, že teda s tým romským národom pohne. Je to o návštevách, osadách, o komunikáciách, o vysvetľovaní, o tlačových správach, o komunikácii so samosprávou, s vládou, ústrednými státmi, orgánmi, alebo aj so zahraničím. A tak sme si to predstavovali, že síce bude to robota, ale skúsiť niečo zorganizovať, aby sme sa dali dohromady, aby nás tá chudoba tá, a vlastne tá nevzdelanosť u tých detí a tá segregácia, aby nás nejak dala dohromady, aby sme mohli trošku napredovať. Tento pán Botoš, on je z komunity oľahských cigánov vlastne, a on sa pohyboval len medzi nimi. To znamená, že nechodil medzi tú úvodzovkách majoritu Romov na Slovensku, to znamená tých Romov. Tak sme museli odvolať, lebo samotní Romovia si neželali takého kráľa. A čo je zaujímavé, najpodstatnejšie v tomto je to, že začalo sa hovoriť o tom kráľovi. On bude musieť byť každý deň, každý boží deň v teréne. A bude musieť znášať aj také veci, ako znášal voľakedy pán Gandhi, keď chodil peši. Keď chceli zvrhnúť anglickú nadvládu, kolonizáciu, tak musel po Indii behať. Niekto ho vítali, niekto ho bili s palicami. To musí byť aj tu. A vtedy vieme, že sa niečo pohlo. Presto všetko nesmíme sa vzdať, lebo keď to nebudeme robiť, tak čo? Čo tu bude? Anarchie alebo čo? Mediálnemu obrazu domov v Československu myslím za posledné roky pomohlo to, že predsa len tá najväčšia časť tých mienkotvorných novinárov alebo novinárov v mienkotvorných médiách si už uvedomuje nebezpečenstvo tých stereotypov. A ten zásadný meter je asi taký, aby som nemal vlastne problém po tom, čo niečo napíšem, sa večer stretnúť s príslušníkom tej ktorej menšiny v krčme a pozrieť sa mu do očí a normálne sa s ním rozprávať. To je také ako keby najzákladnejšie asi ľudské pravidlo, ktoré je ťažko ako keby zadefinovať cez niečo exaktné, ale tak by to malo byť. Čo ja pozorujem v médiách je, že často sa hovorí len o kriminalite Rómov a nehovorí sa o príčinách a o celom tom kontexte, čo vidno napríklad na redaktoroch z regiónov. Oni často sú možno trochu traumatizovaní nejakými skúsenosťami reálnymi, ktoré sú na východe aj na strednom Slovensku. A tým sú ovplyvnení aj vo vlastnom názore a podľa toho si tie témy často aj vyberajú kvôli tomu osobnému názoru. Čiže ja mám pocit, že sa to možno trochu zhoršuje a že médiá by sa mali systematicky určite venovať rómskej problematike, ale nie kriminalite, ale skôr školstvu, zdravotníctvu a proste veciam, ktoré spôsobujú, že tí ľudia stále spadajú do hlbšej a hlbšej chudoby.
máme to šťastie, že našimi čitateľmi a našou cieľovou skupinou sú ľudia, ktorí kebyže cítia, že my nejakým spôsobom útočíme na nejaké menšiny alebo niečo také, tak v konečnom dôsledku by sa to veľmi zásadne otočilo proti nám. Čo ja pozorujem napríklad na svojich témach je, že za 10-15 rokov sa veľmi málo zmenilo v školstve, zdravotníctve alebo celkovo v tej problematike. Tým pádom sa niekedy ľuďom zdá, že ja vysielam stále to isté dokola. Čiže aj toto je ďalší problém. A celkovo otvárať tie témy a tie problémy je dosť náročné, keďže 20 rokov sa strašne málo urobilo. Ja som vyhrala jednu zo stáží, kde bola ponúkaná stáž pre rómskych študentov a to si myslím, že je veľký krok vpred. Média sú preplnené tými negatívnymi informáciami o Rómoch a možno sa zabúda na tie ich naozaj kvality, veď sme tu už od roku 1322 a vlastne stále je to len o tom, že teda Rómovia sú nejakou príťažou pre štát a v súčasnosti je už rómsky národ natoľko vyspelý, že fungujeme v rôznych oblastiach, či už v súdnictve, v parlamente, v politike, v zdravotníctve, v školstve a možno prinášate viacej tých pozitívnych príkladov Rómov. Máme v našej politickej minulosti niekoľko príkladov pokusov, kedy sa ľudia pokúsili dávať veľké peniaze do politických projektov, ktoré boli umelé. Nehovorím, že išlo o Rómov, ale spomeňme si, Hnutie 99% malo obrovskú kampaň, ktorá naozaj bola v miliónoch billboardy, televízie, všetko možné. Ale jednoducho nedalo sa oklamať to, že vo svojej podstate to bolo niečo, čo bolo prázdne a chýbalo tam tomu, či už myšlienka, alebo nejaká silná osobnosť. Podobne tak znova, bohužiaľ zlý príklad, ale predsa len ten Kotleba, ktorý naopak nemal žiadnu veľkú ani mediálnu podporu, ani nič iné, ale jednoducho mal nejaké posolstvo, ktoré čokoľvek sa to myslíme, bolo atraktívne pre dostatočný počet voličov. A tak si myslím, že je to aj s tým rómskym lídrom. Vyrobiť umelo lídra vlastne je nemožné. To je takmer akoby, umelý líder je oxymoron takmer. Buď niekto teda tým lídrom je a potom má tú schopnosť ako formulovať nejaké myšlienky. Samozrejme, že väčší mediálny priestor v nejakej miere môže pomôcť, ale umelo niekoho vyrobiť, k tomu by som bol veľmi skeptický. Neviem odpovedať na túto otázku. Ja si myslím, že vo všeobecnosti politikovi nestačí len mediálny priestor. Rómovia to podľa mňa majú ťažšie kvôli predsudkom, ktoré sú na Slovensku, čiže tam je to asi iné, ale vo všeobecnosti neviem, čo by mal robiť Róm, ktorý by sa chcel dostať do vysokej politiky. Možno vzdelanie je dôležité. Určite aj mediálna skúsenosť, stretávame sa často s tým, že ľudia nevedia rozprávať na kameru, ale nejaký taký zázračný kľúč, čo by mali robiť, neviem ho. Na moje prekvapenie sa veľmi výrazne po posledných parlamentných voľbách zmenila aj retorika politických strán. Kým v tých predchádzajúcich voľbách ešte bola snaha hľadať inkluzívne prístupy, tak po tých posledných voľbách sme svedkami takej tej vlny protirómskych opatrení, ktoré môžu v konečnom dôsledku prinášať zlepšenie života aj tých samotných Rómov, ale nie na princípe partnerstva, ale na princípe, ako my vás donútime, my vám ukážeme, my zabezpečíme, že vy to tak budete robiť. Rómovia si vedia, majú to nejak, že vedia s tými peniazmi robiť, jak šeftovať a obchodovať, hej. Ale podľa mňa chýba taká nejaká, keď už, tak nejaká taká chladnokrvnosť, ktorá proste to dotiahne do konca, hej. Ja cítim tu aktivitu Romů ze zahraničí, kteří nikdy nebyli pokořeni komunistickým režimem a zůstali sebevědomí. To cítím jako podporu pro naše Romy, kteří hold, bohužel, ten komplex méněcenosti mají velmi hluboko zadřený z toho půlstoletí komunistického režimu, kdy jejich kultura byla ponižovaná a v podstatě se dost rozložili morálně. Tak já tuto podporu ze zahraničí vnímám a myslím, že to je to, co potřebujeme, aby Romové získali důvěru sami v sebe. Já teda osobně jsem vyrastala v Jelke, čo je dedina, kde prostě strašně veľa romských dětí v tom čase, lebo já jsem byla jako malá. Prostě veľa z nich boli moji spolužiaci, hej. Dodnes sa s mnohými rozprávam, navštěvujeme sa,
A proste to sú ľudia, ktorých keď sa pýtam, že teda žijú normálne, civilizovane ako hoci kto iný, hej, majú proste dom, decka, chodia do školy. A ja keď sa ich pýtam, že teda prečo toto sa nepropaguje, ako keby, že aj takto ľudia žijú, tak ja si myslím, že oni sú tak stigmatizovaní proste nejakým tým mýtom, že pre nich je ľahšie žiť si ten svoj život a ako keby nebojovať za tých ostatných alebo za tú menšinu, ako bojovať. Mne sa dosť často stávalo, že som později se setkávala s různými mladými lidmi, ktorí mi říkali, já jsem byl strašně hrdý na to, že vás vidím v této pozici a pro mě to byla motivace, že jsem si říkal nebo říkala, že bych jako chtěla taky něčeho takového dosáhnout. Pro Romy to byl jakýsi pozitivní signál a že to pro ně bylo dobré v tom, že vlastně viděli někoho, kdo je může určitým způsobem reprezentovat i na takto vysoké pozici, protože mít alespoň jedno místo v poslanecké sněmovně si myslím, že je naprosto legitimní. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, rovno pred očami sa nám odohráva jedno veľké divadlo strachu. Ak chcete ľudí spojiť, nájdete im spoločného nepriateľa. Na tom zakladajú politické kampane tí, ktorí inak nemajú ľuďom čo povedať. Nemôžu kritizovať korupciu, lebo sami sú v nej namočení. Nemôžu otvárať nové témy, lebo im nerozumejú. A tak len vzbudzujú strach. Tak to už nie. Zabudnime na tento strach a hľadajme srdce a odbornosť. Každý rok vychádza z vysokých škôl mnoho mladých Rómov a Rómok, ktorých talenty sa premrhajú, ak nedostanú šancu. Dajme im šancu stať sa novými osobnosťami rómskeho hnutia. Dajme im svoju dôveru. Každý z nich je Jek Amendár, jeden z nás. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni. Už niekoľko rokov pôsobím na projektoch, vďaka ktorým sa teraz v 21. storočí niekde len poprvýkrát zavádza voda a kanalizácia. Videl som mnoho lokalít, kde prvý raz majú cestu, kde ľudia postupne legalizujú svoje obydlia. A vidím stále viac, že na prvom mieste je politická vôľa. Tam, kde starosta chce, tam sa veci menia. No kde nechce, tam sa nemenia. Európska komisia môže na Slovensko posielať peniaze, ak si na ne nedáme pozor, rozkradnú sa. A to sú situácie najhoršie. Rómovia z peňazí nakoniec nič nemajú. No neustále sú s majoritou kritizovaní, že dostali niečo zadarmo. 25 rokov demokratických procesov nám ukázalo, že bez politického vplyvu sa naša situácia bude naďalej zhoršovať. Je čas na zmenu. Verím, že jednoho dňa sa my Rómovia spojíme za lepší život a za naše deti. Verím, že aj v tejto miestnosti bude viac Rómov rozhodovať o osude svojich detí. Verím, že spravodlivosť nebude trvať vyšetriť 2 roky, že deti sa nebudú hrávať na kukláčov, ale budú sa usmievať a rešpektovať svoju krajinu. Verím, že čo najviac detí bude mať stredoškolské vzdelanie a následne aj vysokoškolské. Dnes verím, že predškolská výchova ukáže smer deťom, ukáže cestu za svojimi snami. Verím, že našim snom sú právnici, lekári a politici. Ľudia, spojme sa pre splnený sen našich detí. Ďakujem za slovo.